Rusko predpokladá, že rozhodnutie vypustiť rakety dlhého doletu hlboko do Ruska znamená nové kolo eskalácie napätia, povedal novinárom hovorca Kremľa Dmitrij Peskov. Ak bolo takéto rozhodnutie skutočne sformulované a komunikované kyjevským režimom, potom samozrejme ide o eskaláciu napätia a novú situáciu z hľadiska zapojenia Spojených štátov do tohto konfliktu, dodal. Ruský prezident Vladimír Putin 12. septembra upozornil, že potenciálne rozhodnutie použiť západné zbrane dlhého doletu proti Rusku by neznamenalo nič menšie ako priame zapojenie Spojených štátov do vojny na Ukrajine. To by drasticky zmenilo povahu tohto konfliktu a Rusko by bolo nútené prijať primerané opatrenia v reakcii na stupňujúce sa hrozby, varoval ruský prezident. The New York Times 17. novembra s odvolaním sa na zdroje informovali, že Biden povolil útoky z ukrajinského územia hlboko do Ruska pomocou taktických balistických rakiet dlhého doletu. K situácii sa vyjadril aj Volodymyr Zelenský. Mnohé médiá dnes uviedli, že sme dostali povolenie prijať príslušné opatrenia. Údery sa však nevykonávajú slovami. Takéto veci sa neoznamujú. Rakety budú hovoriť sami za seba, povedal vo svojom príhovore. Syn Donalda Trumpa zase označil Bidena a ostatných za imbecilov. Zdá sa, že vojensko-priemyselný komplex sa chce postarať o to, aby sa tretia svetová vojna začala skôr, ako bude mať môj otec šancu priniesť mier a zachrániť životy, napísal Trump mladší. Neváhajte sa zapojiť do diskusie. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak budete odoberať náš kanál. Politika denne